Ten tvoj gól bol nesmierne cenný. Kam by si ho ty zaradil do svojej zbierky? Tak určite, ja si nepamätám, že by som ja dal nejaký gól z hlavou, takže pre mňa prvý gól možno hlavou, ale hlavne dneska veľmi dôležitý a veľmi potrebné 3 body. Čakajú na 2 zápasy vonku na východe, ako to vidíš ty? My musíme zregenerovať, ešte máme teraz pohár v úterok, takže to je dôležité a potom sa budeme pripravovať na tie 2 východné zápasy. Správny kapitán si to dres vykúpil, vďaka tebe ste dnes vyhrali, bol to ťažký zápas, veľa šanci. Ako ste to videli, bolo to dosť vydreté? Určite, my sme vedeli od začiatku, že to je ťažký zápas, hlavne pre nás domáci zápas, ďalší v poradí 5. Potrebovali sme získať 3 body, lebo Nitra sa nevyhráva ľahko a tie 3 body trebalo potvrdiť. A kto videl ten prvý polčas, začiatok tých 10-15 minút, sme mali dve vyložené šance, takže od začiatku sme išli na víťazstvo. Viděli jsme, co nás čeká s Bystricou, minulý týden jsme viděli jejich zápas s Tejžinou, kde mohli vyhrát snad 5-1, takže jsme věděli, že nás čeká velmi těžký soupeř, který hraje v pohodě. O to víc si vážíme vítězství, který naši hráči odmakali a který se na tu práci nasunuli. Ďakujem pekne, priestor pre vaše otázky, nech sa páči. Čo sa stalo u Mirovi Karanovi? To mi rozhýkal, že tam taká podkolení šlacha. Víc nemohol hrať kvôli. Vlastne všichni tři hráči, nebo dva hráči, čo byli stříhaní Mikovič, kvôli nártu, vlastne pomoženému, jenom kvôli problémem s kolení šlachovou a víc sa už měl dost, takže bohužel těma dvouma stříhaněma jsme si vám trošku vykoupili možnost o závěr. Ďakujem, ďalšie otázky? Nie sú. Ďakujem vám za vašu účasť. Teším sa na stretnutie. Dovidenia. Domov, ktorý dáš práve počuť, sladký domov.